Je jedno, čo práve robíte. Počúvať sa dá aj bez toho, aby ste počúvali. Moje meno je Pavol Sivák a spolu so mnou je tu aj Zuzana Burdová, ekologička a lektorka prírodného turizmu. V dnešnej časti sa s naším hosťom budeme venovať prírode a jej ochrane. Zuzana sa už niekoľko rokov svojou prácou venuje Národnému parku Poloniny. Mimo ochrany prírody sa Zuzana v rámci neziskovej organizácie EVIS venuje tiež sprevádzaniu turistov a vedeniu prednášok a besied, prostredníctvom ktorých navštevníkom ozrejmuje ako základné informácie, tak aj mýty jedného z našich najkrajších národných parkov. Počúvate podcast Vyhorlacké rozhovory. Videné a počuté. Že som bola tak vedená doma, hlavne ockom aj detkom. Detko bol napríklad veľký botanik a ovocinár, takže on bol vždy v záhrade, pri kvetoch, poznal všetky názvy slovenské, latinské. A chodila som s nimi veľa do lesa, že taká tá klasika, ktorá tu u nás je, že sa chodí na huby, tak oco nás vždy brával. A veľmi súrodenci sa nechytali na tú prírodu a ostala som vlastne takže ja, ktorá sa tak aj tomu venuje potom aj profesne, takže už v detstve to bola tá príroda, taká, že som rada trávila v nej čas. Dodnes si pamätám, že som sa učila názvy vtáčikov, že aj ten prvý, aj ten druhý názov, že nielen, že sikorka, ale že sikorka uhliarka, čo akože bežne deti asi veľmi sa neučili, alebo nebolo to také bežné. A potom vlastne ten vzťah k prírode som tak vnútorne možno aj cítila, že keď budem veľká, tak by som sa chcela tomu venovať. Potom to tak postupne išlo, že som rada pozerala aj v telke nejaké prírodopisné dokumenty a podobne. Úplne si to pamätám, že som v telke videla dokument, kde bola organizácia Greenpeace a aktivisti, ktorí zachraňovali veľryby. A to ma tak chytilo, že wow, že ja sa chcem venovať tej ochrane prírody, že toto ja chcem robiť. No a keď som ich videla vlastne v tej telke, tak potom už keď prišiel internet, možno teraz to tak znie, že doba dinosaurov, ale potom na internete som našla, že existuje pobočka aj na Slovensku, lebo to je medzinárodná organizácia a napísala som im list, že ja by som chcela proste zachraňovať prírodu, to som mala asi 12 rokov a je sranda, že ja sa teraz s týmito ľuďmi stretávam, ktorí vtedy pracovali v Greenpeace a dnes pracujú v ochrane prírody. No ale potom som veľmi rýchlo pochopila, že veľryby zachraňovať nepôjdem, lebo mi je zle na lodi. Ostala som akože na zemi a v tom našom prostredí, v tom lesnom, takže ten nejaký taký záujem o prírodu z toho detstva tak prirodzene išiel tým môjim životom až doteraz, do toho profesného života. Mám aj také podozrenie, že veľmi na Slovensku není aké veľryby zachraňovať, čiže naozaj by si musela ísť do toho zahraničia. To bola taká detská vízia, ale úplne tak sa pretransformovala na tie naše slovenské podmienky, čo je asi aj dobre, že takto to vyšlo. Ty si pokračovala v rámci ochrany prírody aj teda počas svojich štúdií. Čo ťa motivovalo venovať sa teda prírode a teda aj ochrane prírody počas vysokej školy? Ako som spomínala pred chvíľkou, že išlo to tak plynule tým detstvom a potom akože v tom dospievaní, tak ja som to proste v sebe cítila, že ja sa chcem ako venovať tejto oblasti. Tak potom človek, keď si zisťuje, že kam na vysokú školu, tak vlastne som našla fakultu ekológie a environmentalistiky vo Zvolenie na Technickej univerzite, ktorá je skôr známa tým, že je tam lesnícka fakulta, kde chodia študovať lesníci a poľovníci, ale to bola vlastne taká tá opačná strana, že tomu som sa venovať a nechcela, tomu lesníctvu a proste tým hospodárskym lesom, že ja som to videla skôr v tej ochrane prírody skrz tie chránené územia, chránené druhy, takže ten výber bol jasný a bola som veľmi rada, keď som sa tam dostala. Vtedy vlastne tam bol celkom tlak na to, že dosť študentov sa tam hlásilo, takže som potrebovala aj zamakať na predmetoch, aby som si ich doštudovala. To štúdium by som si určite rada zopakovala, lebo bol to prierez hlavne na tom bakalárskom stupni cez všetky tie témy, čiže od geológie, pedológiu, ktorá skúma proste pôdy, až po zoológiu, botaniku. Učili sme sa vlastne všetky tie druhy rastlín, druhy živočíchov, ktoré sú v našej karpatskej prírode. Bola to vtedy taká bifľovačka, ale ono sa to v tom človeku tak uloží a dnes poznám naspamäť proste tie druhy, s ktorými sa bežne stretávam, aj tie latinské názvy a podobne. A tá škola mi dala veľmi veľa, lebo stretla som tam ľudí rovnakej krvnej skupiny, ktorí mali záujem o tú prírodu. Bolo to veľmi fajn, lebo sme chodili aj veľa do terénu, veľa do prírody a učili sme sa aj priamo v tom lese a v tej prírode, takže bolo to také pre mňa jasné, že ak sa chcem tomu venovať, tak potrebujem aj to odborné vzdelanie. No a potom už na tej škole, tak už som sa vlastne tak zapájala aj do iných aktivít, či už to boli nejaké dobrovoľnícke aktivity,
v rámci Zvolena, kde my ako jediná univerzita sme rozbiehali rôzne aktivity od environmentálnych nejakých návykov pre ľudí, ktorí sú v meste, alebo pre študentov, ktorí sú na intraku, až po potom také možno nejaké väčšie spolupráce s inými organizáciami, napríklad so Živicou, Centrum environmentálnych aktivít, ktorá má pod sebou napríklad zelené školy, alebo nejaké také ďalšie vzdelávacie aktivity, takže my ako študenti sme sa tak mohli tom realizovať a práve to, že som na škole sa nevenovala len štúdiu, ale aj tým dobrovoľníckym aktivitám, tak mi to pomohlo získať veľmi veľa kontaktov. Takže ak by som to mal zhrnúť, tak od úplného začiatku bol tvoj plán venovať sa prírode aj v rámci svojej profesijnej orientácie. Predchádzala tomu teda vysoká škola, predchádzalo tomu tvoje detstvo, ako si spomínala. Nebol žiaden iný plán, chcela si sa naplno venovať prírode. Tak, presne to, aj tak si pamätám od detstva, že to bol môj taký nejaký cieľ, že ja keď budem v tejto oblasti, tak proste budem sa tam môcť realizovať a budem môcť byť napomocná tej prírode. Keď som si tak googlil tvoje pracovné aktivity, tak som dokonca našiel aj to, že si sa teda podieľala aj na samotnom výskume slovenských pralesov. Akým spôsobom si sa teda na tomto výskume podieľala? To bolo tak, že ja som vlastne aj spoznávala postupne tých ľudí, ktorí pracovali v ochrane prírody a dostala som sa medzi ľudí, ktorí pôsobia na Českej zemědělské univerzite v Prahe. Tam je vlastne katedra, ktorá sa venuje celoeurópskemu výskumu. Majú perfektné dáta, dovolím si povedať, že sú úplne že v top 3 univerzít, ktoré na vedeckej úrovni spracovávajú odborné dáta priamo v teréne a potom aj v laboratóriách. Tam som dostala vlastne možnosť zúčastňovať sa výskumov pralesov, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Vlastne celá tá partia mapuje územia, ktoré sú chránené, ale sú tam aj územia, ktoré nemajú nejakú právnu ochranu. Sú to napríklad pralesy v Rumunsku, kde ešte tie pralesy, tie územia nemajú nejaký štatút národného parku alebo nejakej prírodnej rezervácie. A práve tým výskumom, že sme boli priamo v teréne, zberali sme tam dáta na tých výskumných plochách, aj v zahraničí, aj na Slovensku, sa aj docielilo to, hlavne v zahraničí, že tieto územia boli potom neskôr zaradené na taký list pralesov Európy a dala sa im nejaká právna ochrana, lebo ono to vo všeobecnosti funguje tak, že ak máte nejaké územie a pokiaľ v ňom nemajú vedci urobený výskum, tak vlastne ani tá právna ochrana tam nemôže byť. Hej? Že potrebujete doložiť to, že tam sú nejaké významné druhy alebo tam sa v tom ekosystéme dejú tie prirodzené procesy a je to na nich to a to vzácne a zaujímavé. Takže práve takýmto spôsobom práve aj tá odborná robota v teréne ma naučila veľmi veľa, lebo tie výskumy prebiehajú tak, že idete na niekoľko dní alebo na niekoľko týždňov do lesa a tam sú založené tie výskumné plochy, kde každý ten človek v tom týme má nejakú svoju úlohu. Niekto sa venuje zberu dát z pôdy, čiže odoberá pôdne vzorky, niekto monitoruje stav stromov, čiže ako vyzerá tá koruna stromu, či sú tam nejaké zmeny, niekto hľadá pobytové znaky zvierat a podobne a celý ten tým potom dá dokopy tie dáta o tom území. A toto bola pre mňa obrovská škola, zažiť si prírodu takto, lebo tie miesta, kde tie vzácne pralesy sú, či už na Slovensku alebo aj v zahraničí, tak to sú väčšinou také odľahlé miesta, kde nevedú turistické chodníky a človek tam musel si postaviť ten bivák, čiže my sme boli týždeň na tom istom mieste a človek musel mať všetko so sebou. A častokrát na tých miestach, hlavne v zahraničí, nebol signál, takže potom som riešila len to, že čo si dám na raňajky, čo si uvarím na večeru a počas dňa, že sa venujem len tomu výskumu. Nezvoní ti telefón, nič vlastne ťa neovplyvňuje zvonku, lebo si len v tej prírode a za každého počasia a vieš, že tam robíš nejakú tú prácu, nejakú tú úlohu, ktorá v konečnom dôsledku môže mať zmysel tej ochrany na to územie. Takže tieto výskumy boli super, stále sa ešte dejú, ale už sa ich nezúčastňujem a práve takýmto spôsobom som naozaj mohla pochopiť tú prírodu oveľa viac, že som tam trávila dni a noci. Spomínala si teda, že pri tom terénnom výskume si strávila určitý čas teda v tej voľnej prírode a aj to, že každý z toho kolektívu mal nejakú svoju špecifickú funkciu, teda niekto odoberal vzorky teda pôdy, niekto v úvodzovkách sledoval vtáčiky, koruny stromov.
Čo konkrétne si v tom tíme teda robila ty? Ja som robila vlastne ten prehľad, v akom stave sú tie stromy. To sa robí vždy vo dvojici, takže to som robila s mojou kamarátkou Lindou, ktorá sa venuje hlavne mykológii, čiže ona sa venuje výskumu húb. Ona proste pozerala na stromoch nejaké tie možno praskliny, keď to poviem tak jednoducho pre posluchačov, aby si to vedeli predstaviť, že či v tých prasklinách sú nejaké huby, stav koruny, že či nie je nejako zlomená, aký je obvod toho stromu, čiže tam sa robia aj presné merania a podobne, ale ono sa to tak aj mení v tom týme, že niekedy niekto vypadne alebo môže ochorieť, hej, že proste napríklad v Rumunsku sme zažili to na Fagaraši, že sme mali asi 2 týždne v kuse dážď a chladno. A keď si celý deň vonku a večer proste prídeš k tomu stanu a ideš spať, ráno si obuješ zase tie vlhké topánky, takže niekedy to človeka môže zomrieť aj takto fyzicky, čiže niekto vypadne a potom už len vlastne sme sa tak zaskakovali, že sú tam áno ľudia, ktorí priamo študujú na tej univerzite, tak oni sa venujú tomu svojmu záberu, ale ja ako taký externý človek, taký externý pomocník, tak ja som robila možno skôr také tie ľahšie úlohy. Oprav ma, ak sa mýlim, ale z toho všetkého, čo si zatiaľ povedala, mi vyplynulo to, že svojou prácou dokážeš aj určitým spôsobom teda vytvoriť tlak nielen spoločnosti, ale povedzme aj tlak na legislatívu. Spomínala si to, že niektoré územia, ktoré by mali byť chránené, sa stanú chránenými až po tom výskume. Je to teda tak? Dokážete vy prostredníctvom toho výskumu vytvoriť tlak na to, aby sa nejaká oblasť stala teda chránená alebo vyhlásená za prales? Keď to mám povedať veľmi, veľmi zjednodušene. Áno, určite áno. Práve tá Česká zemědělská univerzita a ten projekt, ktorý sa nazýva Remote Forest, tak ten projekt priamo potom tými výstupmi sú tie listy, kde sú popísané tie jednotlivé oblasti, ktoré boli vyskúmané a potom sa to potom riešilo s Európskou komisiou a podobne, ale toto už som ja nemala na starosti, to mali práve na starosti tí ľudia, ktorí sú priamo na univerzite a práve takýmto spôsobom celkovo veda dokáže ovplyvňovať naozaj to, čo okolo nás sa deje a to naše prostredie a ja sa necítim ako vedkyňa. Na to sú oveľa kvalifikovanejší ľudia, ktorých poznám a ktorí sú priamo v tom projekte dennodenne zapojení. Pre mňa to bola taká sezónna záležitosť, ale práve to je aj také poslanie tých ekológov a tých vedcov, ktorí sú v tej ochrane prírody, že naozaj tá práca nám dáva zmysel a tie veci, ktoré robíme počas svojej pracovnej doby, tak by mali naozaj pozitívne ovplyvňovať tú ochranu prírody a preto to asi aj robíme, tí, ktorí sme v tej našej oblasti. Rozprávali sme sa o Rumunsku, ale vráťme sa teda ešte tuto k nám na Slovensko. Určite si už robila teda aj takýto, povedzme, terénny výskum na Slovensku. Aký prínos tento terénny výskum na Slovensku mal? Povedzme pre našu spoločnosť. Tak spomeniem možno tie výskumné plochy, ktoré máme v Národnom parku Poloniny, kde aj ja profesne pôsobím, tak tam sú už niekoľko rokov založené výskumné plochy napríklad v pralese Stužica a v pralese Havešová, kde sa dlhodobo opakovane vlastne skúma, aký vplyv má bez zásah, čiže keď človek do tej prírody nezasahuje, tam v tých územiach na tých výskumných plochách sa nepoľuje, neťaží. Ak tam aj spadne nejaký strom, tak tú drevnú hmotu vlastne nevyberieme vonku, ako je to pri hospodárskom lese. A práve na týchto výskumných plochách, v týchto pralesoch dvoch konkrétnych, tak tam sa vlastne vedecky pozoruje, že ako sa tá plocha v tom lese, v tom pralese mení v priebehu času, čiže ako tam pribudne napríklad ten humus v pôde, aké možno živočichy sa tam objavia v tej výskumnej ploche, ktoré tam možno pred 10 rokmi neboli, ale tým, že ten les tiež žije tým svojim životom a v úvodzovkách stárne, tak práve to drevo, ktoré sa tam možno mení aj na to mŕtve drevo, ktoré poskytuje živočíchom ten biotop,
a to miesto, kde môžu zrazu sa objaviť napríklad nejaké vzácne druhy chrobákov, ktoré tam pred 10 rokmi neboli, ale tým, že to miesto, ten prales je v tom bez zásahu, je v tom najpresnejšie chránenom území, tak to ovplyvňuje vlastne ten stav toho lesa. Čiže my to už legislatívne u nás podchytené máme, čiže tie pralesy už sú v tom najpresnejšom stupni ochrany, v tom 5. a veríme, že to takto zostane. A už je to skôr len také pozorovanie toho, že ako sa to tam mení. Možno by som ešte dodala, že práve vďaka týmto výskumom som sa dostala na miesta, kde sa bežný človek nedostane, aj napríklad v tej Stužici, tak tam je pohyb pre turistov povolený len po vyznačenej červenej turistickej značke smerom na Kremenec, ale tie výskumné plochy sú mimo tú turistickú značku, čiže som vďaka tomu mala možnosť ísť aj do zákutí toho pralesa, kde by som sa asi bežne nedostala. A to bolo veľmi fajn vidieť ten les aj z tej inej strany, ako z toho turistického chodníka. Takže svojím spôsobom je to taktiež aj v úvodzovkách taká pátracká akcia? Pre mňa osobne bola, lebo ako som spomínala, že ma to zaviedlo na miesta, kde sa bežne dostať nemôže človek, ale tie výskumné plochy v Európe, v tých karpatských pralesoch sú už založené pevne, hej, čiže sa stále vraciame na tie isté body. Viete si na nete nájsť projekt Remote Forest, kde sú dokonca zverejnené aj nejaké výsledky, čo sa podarilo, kam sa chodí, a na tieto výskumy sa vedia dostať aj ľudia, ktorí majú záujem o túto tému, a keď spĺňa nejaké kritériá, tak môžu byť aj bežní ľudia súčasťou tohto výskumu. V rámci tvojho profesijného života si teda najviac známa hlavne kvôli tomu, že pôsobíš v Národnom parku Poloniny. Prečo si sa teda rozhodla pre túto lokalitu? Ono to asi tak prirodzene vyšlo, že ja som sa po vysokej škole tak aj túžila vrátiť naspäť na východ a byť užitočná na východe. A ma to potom tak zaviedlo, pracovne sa to tak vyskladalo, že som vlastne začala pracovať v organizácii EVIS, ktorá práve vtedy začínala rozbiehať nejaké pilotné projekty práve v území Polonín. Ono to tak aj začalo, že vlastne Erik Baláš s partiou natočili film Vlčie hory, ktorý práve bol z prostredia aj Polonín a z prostredia Bieščad, a to naše také trojhraničie, by som povedala. Oni proste vtedy začali mať nejakú víziu, že ako v tých Poloninách, čo by sa dalo všetko robiť, a hľadali nejakého človeka, ktorý bude priamo vlastne z regiónu, a natrafili na mňa, takže mne to tak nejako úplne možno náhodou, alebo asi tak náhodou, že to tak vyšlo, že som vlastne začala pracovať v regióne, a to mi proste dávalo veľký zmysel, že som sa vrátila na ten východ, že som proste doma a že môžem byť užitočná aj pri tých aktivitách, ktoré naša organizácia robí. Nám východňarom viac menej sú Poloniny známe, ale predsa len sa opýtam, ak by teda počúval náš podcast aj niekto mimo územia východného Slovenska, čím je teda podľa teba tento park jedinečný? Máme úžasnú polohu v celých tých Karpatoch a hlavne tá nadväznosť na Bieščadský park národový v Poľsku a Užanský národný park na Ukrajine vytvára také malé, ale veľmi významné územie v tej strednej Európe. Je to územie, kde ešte stále a vďaka Bohu žijú všetky veľké šelmy, čiže máme tu medveďa, máme tu rysy, máme tu vlkov, mačku divu. Tieto divoké zvieratá možno nám na Slovensku alebo v našom regióne prídu také asi bežné, že to tak vnímame, že oni tam v lese kdesi sú, ale keď sa pozrieme len do susedných štátov, či už je to Česká republika, Rakúsko, Maďarsko, tak oni tieto zvieratá vo voľnej prírode už nemajú. A toto je taký aj dôkaz toho, že to prírodné prostredie práve tuto v Karpatoch a u nás v Poloninách je stále kvalitné a poskytuje životný priestor pre tieto veľké šelmy. Okrem tých
zvierat by som možno spomenula aj veľké množstvo rastlín, ktoré majú práve u nás v Poloninách severnú hranicu svojho výskytu v celom tom karpatskom oblúku a takisto aj v našom území v Poloninách je veľké množstvo vzácnych húb, ktoré majú obrovský zmysel pre ekosystém, preto aby sa ďalej rozkladalo to mŕtve drevo v tej prírode. Máme tu výnimočné lesy, ktoré sú zaradené na zozname Svetového prírodného dedičstva UNESCO, čiže majú tú značku, tú nálepku, že sú to proste staré lesy, veľmi kvalitné pre tú biodiverzitu, ktorá tam je. A tiež vlastne my to na Slovensku tak vnímame, že však všade máme lesy, všade máme vodu, studničky, ale keď pôjdete za hranice, tak veľmi rýchlo zistíte, že tie lesy nie sú úplne taká samozrejmosť. A toto je také vzácne pre tie Poloniny a celkovo aj pre to naše územie. No a potom veľkým takým lákadlom, hlavne pre ľudí, ktorí nie sú z nášho regiónu a chodia sem tráviť svoju dovolenku, tak sú určite aj divoké zvieratá, ktoré sem boli prinavrátené a to sú zubre. Čiže zubor nikde inde na Slovensku vo voľnej prírode nežije, nikde inde vo voľnej prírode ho stretnúť nemôžete, len u nás v Poloninách. A to je to, na čom by sme mohli stavať aj v rámci toho rozvoja regiónu a rozvoja toho prírodného turizmu. Rozprávali sme sa teda o Poloninách, ale poďme to tak zovšeobecniť v rámci celého Slovenska. Ako hodnotíš správu a ochranu národných parkov na Slovensku? Poslednú dobu je aj táto ochrana ohrozená, je to vlastne skrz nejaké politické rozhodnutia a či chceme, či nechceme, tak tá politika ovplyvňuje aj ochranu prírody, ale stále proste veríme, že ten zákon, ktorý určil a vyhlásil aj tie chránené územia alebo tie pralesy, tie najvzácnejšie lokality, že ostanú zaradené v tom 5. stupni alebo v tom 4. stupni, ktorý tie stupne ochrany prírody nám hovoria o tom, že čo sa v tej prírode na tých daných lokalitách môže a nemôže robiť, ale tá politika žiaľ ovplyvňuje aj túto našu oblasť prírody, tak aj veríme aj v rámci tých aktivít, ktoré robí naša organizácia alebo iné ochranárske organizácie na Slovensku, tak cítime, že nie sme v tom sami, že ľudia a verejnosť veľmi vníma, že čo sa deje v prírode, minimálne tí ľudia, ktorí chodia na turistiku alebo chodia športovať do prírody, tak si možno všimli, že za posledné 2-3 roky aj tá ťažba v našich lesoch, v chránených územiach, že je ako si viacej. Hej, a my častokrát ako verejnosť možno nerozumieme, že tuto sa ťaží a niekedy ľudia nám nahlásia, že choďte sa tam pozrieť, tam sa ťaží, ale my keď sa na to pozrieme do mapy, tak vidíme, že to je hospodársky les a hospodárske lesy takisto potrebujeme, lebo všetci nejakým spôsobom využívame to drevo, či už na kúrenie alebo na tvorbu možno nejakých drevených vecí a podobne, že všetci to máme doma, ale čo sa málo hovorí je, že tak aj ako my ochranári alebo ochranárske organizácie, tak nám záleží hlavne na tých chránených územiach. A keď niečo komunikujeme, tak rozprávame o chránených územiach, lebo práve tam je veľký tlak politicky meniť veci, meniť tú legislatívu. A ja tiež osobne si myslím, že ak raz už nejaké územie vyhodíme možno z národného parku alebo znížime jeho rozlohu, tak už to nebude veľmi jednoduché vrátiť späť. Tie národné parky a chránené územia by mali spĺňať niekoľko nejakých takých kritérií a funkcií aj pre toho človeka, lebo my bežne na Slovensku sme zvyknutí chodiť na turistiku, chodíme radi do prírody, tak všeobecne, keď sa pozriem ako ten národ, tak každý človek zo Slovenska chodí do prírody alebo ide raz za rok aspoň na nejaký výlet a tá príroda nám dáva nejaké benefity, ale chránené územia na prvom mieste by mali spĺňať tú ochrannú funkciu pre živočichy, pre rastliny, pre biotopy, pre ekosystémy a na druhom mieste je práve tá rekreačná funkcia pre človeka. Čiže človek, ktorý sa ide pozrieť do národného parku, tak ide tam za tou prírodou, ide tam možno obdivovať tie krásy alebo sa vzdelávať do tej prírody a ide si tam aj oddychnúť, čiže zrekreovať. Zatiaľ, čo u tých hospodárskych lesoch na prvom mieste je práve tá hodnotová finančná funkcia, predaj dreva a podobne. A to treba rozlišovať.
Tá politika žiaľ veľmi ovplyvňuje to, čo sa deje v našich chránených územiach. Umožňuje politikom robiť rozhodnutia typu, že zmení sa nejaká vyhláška, pridá sa nejaká vyhláška a už aj v chránených územiach sa deje to, čo sa tam pred pár rokmi diať nemohlo. Spomeniem možno teraz trošku takú kontroverznú tému, ale je to strieľanie vlkov alebo medveďov, že nerobí sa to možno tak, ako by sa malo skrz nejakú tú odbornosť, ale len tým, že sa zmení vyhláška, alebo niekto sa tak rozhodne, tak chce, tak sa potom dejú aj takéto veci, ktoré môžu mať radikálny dopad na naše chránené územia. Už si teda načrtla, že pracuješ teda v občianskom združení EVIS, ktoré sa venuje teda ochrane prírody. Čím je táto organizácia špecifická? Asi tými aktivitami, ktoré robíme v regióne Poloniny, my sa snažíme prepájať ochranu prírody s regionálnym rozvojom. Čiže chápeme, že ľudia, ktorí žijú v regióne, tak musia si byť vedomí toho, že čo je v tom regióne vzácne. A vytvorili sme destinačnú značku Poloniny neskutočne skutočné, cez ktorú propagujeme tie výnimočnosti, ktoré sú v prírode, ale aj ten kultúrny rozmer toho regiónu. Či už je to tá rusínska kultúra alebo tie drevené chrámy, ktoré sú v našom území. Práve naša organizácia je asi výnimočná tým, že sa jej to aj darí prepájať tú ochranu prírody s tým regionálnym rozvojom, aby tí ľudia, ktorí sú, poviem napríklad, že šikovní, že sú to nejakí remeselníci, ktorí niečo vyrábajú, tvoria, tak práve, aby oni mali aj z toho nejaký ten zisk a nejaký ten profit. A my sme vytvorili aj turistické informačné centrum v Sníne, kde sa snažíme propagovať týchto šikovných ľudí, ktorí v regióne sú. A oni majú tak priamy kontakt cez tú svoju prácu s tými návštevníkmi regiónu, lebo keď k nám prídu ľudia, tak áno, idú na tú turistiku, idú si pozrieť nejaké také zaujímavosti v regióne a potom každý človek, ktorý je na dovolenke, tak si chce odniesť nejaký suvenír a práve v tom našom informačnom centre neposkytujeme len informácie, ale aj tú možnosť, že tí miestni ľudia môžu u nás mať svoje výrobky a ľudia, ktorí si kúpia suvenír priamo od konkrétneho človeka, ktorý žije napríklad v ulici a vyrába nejaké drevné výrobky alebo šperky, tak vlastne tam aj ten taký finančný kolobeh. A to sa deje bežne v chránených územiach mimo Slovenska, že priamo tí ľudia, ktorí sú v tom území, majú z toho nejaký benefit cez tú lokálnu ekonomiku, lebo aj tí miestni ľudia, ktorí možno podnikajú v území, v tom cestovnom ruchu, že poskytujú ubytovanie alebo nejaké služby, príklad nejaké ukážky zážitkov, hrnčiarstva, výroby drevených výrobkov alebo pečenia chleba, tak tí ľudia sú si vedomí, že áno, vďaka tomu, že tu máme národný park, tak ja môžem robiť aj túto prácu. Takže EVIS prepája tieto možno na prvý pohľad neprepojiteľné oblasti, čo je ochrana prírody a cestovný ruch a regionálny rozvoj. Skrz tieto naše aktivity, ktoré robíme v území už niekoľko rokov, je to asi nejakých 8 rokov, čo máme tú destinačnú značku, tak si dovolím povedať, že naozaj sa podarilo nám v spolupráci s tými šikovnými ľuďmi rozbehnúť niektoré aktivity a niektoré zážitky v území, ktoré možno inde v iných chránených územiach ľudia ani nenájdu. Takže do určitej miery je to teda aj, povedzme, komunitná práca na regionálnej úrovni. Áno. Máme vlastne v našej organizácii taký tím, ktorý tak nazývam, že ten ochranársky, ktorý sa venuje tým odborným veciam, aj nejakým stanoviskám a vlastne tej odbornej práci, vzdelávaniu v tej prírode. A potom máme ten destinačný tím, ktorý sa venuje práve tej práci s tou komunitou. Snažíme sa podporiť aj iné organizácie alebo iné obce, ktoré si robia nejaké podujatia. Snažíme sa cez ten taký pozitívny marketing propagovať napríklad aj tie divoké zvieratá, že sme ich dali na trička, na nejaké suveníry a návštevníci, ktorí k nám chodia, tak ako som spomínala tých zubrov, tak že by chceli vidieť zubra vo voľnej prírode a majú možno tak aj nejako zafixované, že poloniny, zubor, vlci, tak chcú suvenír s takýmto symbolom napríklad. Takže aj takýmto pozitívnym spôsobom sa snažíme propagovať región a tú výnimočnosť, ktorá v tom regióne je. Mimo ochrany prírody sa teda v rámci
občianskeho združenia EVIS venuješ aj samotnému sprevádzaniu. Áno, vlastne naša nezisková organizácia ako prvá na Slovensku rozbehla sprevádzané produkty, tzv. Vzdelávacie exkurzie v prírode, kde prostredníctvom toho samotného pobytu v prírode a skrz toho sprievodcu učíme ľudí pozerať sa na prírodu inak a spoznávať ju, lebo to je aj taká naša vízia toho, že ľudia môžu mať radi len to, čo poznajú, hej, že keď niečo poznáš, tak to máš rád. A potom si ochotný aj brániť, hej, keď sa deje niečo proste zlé. Čiže každý človek môže byť tým ochrancom prírody, ak bude aj tú prírodu poznať a bude jej rozumieť, že čo je na nej vzácne, čo je proste potrebné, aby sa tam dialo alebo nedialo. Cez tieto vzdelávacie exkurzie naozaj prinášame ľuďom taký ten iný pohľad na prírodu. Exkurzie robíme od roku 2019 a to je také aj gro mojej práce, hlavne od jary do jesene, venovať sa tomu prírodnému turizmu a chodiť s ľuďmi do prírody a odovzdávať im tie poznatky, ktoré mám možno ja. A cez takýto zážitok, že trávime spolu čas v tej prírode, tak naozaj tí ľudia si dokážu aj oddychnúť, strávia tú dovolenku v našom regióne trošku inak a poznajú prírodu z toho možno takého odbornejšieho alebo vedeckého hľadiska. Už si tu teda načrtla tak trošku tú osvetovú stránku. EVIS ako taký organizuje taktiež aj rôzne prednášky a besedy na rôzne prírodné témy. Kde všade takéto prednášky teda organizujete a o čom vlastne sú? Okrem toho samotného vzdelávania v prírode sa snažíme aj vzdelávať aj na školách, aj nejakú takú laickú verejnosť. Možno práve teraz v tomto zimnom období, keď je trocha viacej času a nechodíme možno až tak do terénu, tak organizujeme prednášky po rôznych mestách na Slovensku a hlavne na tému popularizáciu tej divokej prírody. Teraz posledný rok sme cieľene kampaňovo robili vzdelávanie o medveďoch, vytvorili sme vlastne výstavu takú vzdelávaciu o medveďoch a realizovali sme prednášky aj v našom regióne, Snina, Humenné, ale boli to aj väčšie mestá, Košice, Trenčín, Bratislava. A chceme v týchto prednáškach pokračovať aj tento rok. Dáva nám to veľký zmysel stretnúť sa s ľuďmi, ktorí sa chcú napríklad o tých medveďoch dozvedieť viac, chcú sa opýtať, že ako naozaj to s tými medveďmi je, čo robiť, aby som napríklad v prírode nestretol medveďa, ale keď ho stretnem, tak čo robiť. Takže toto nám dáva veľký zmysel odborne prezentovať tieto vedomosti a naozaj fakty a vedecké dáta aj takto ľuďom a takýmto štýlom ich vzdelávať. Jedna vec sú teda dokázateľné veci, teda fakty, ale potom tu máme ešte aj rôzne mýty, ktoré samozrejme a pochopiteľne kolujú v rámci laickej verejnosti, čo sa týka vzťah človek a príroda. Stretávaš sa s takýmito otázkami v rámci týchto mýtov aj na tých prednáškach alebo besedách? Áno, to je veľmi také časté, že ľudia stále si osvoja možno nejaký taký mýtus, ako ty hovoríš, a chcú vedieť, že ako to naozaj je. A práve to je možnosť na takej prednáške, že my sa tam striedame na tých prednáškach rôzni odborníci, ktorí sa venujú tým svojim témam a že ten človek sa vie priamo opýtať toho odborníka, že tak ja som počula, že vlci na Slovensku zabíjajú ľudí alebo že sú proste nebezpeční pre človeka a priamo ten odborník, ten ekológ vám vie dať vedecké nejaké dáta, poznatky, ale aj vyvrátiť ten mýtus. Takže s tým sa stretávame, ale ja to beriem ako súčasť práce, lebo ja žijem v takej bubline, že sa stretávam s tými odborníkmi alebo s ľuďmi, ktorí sú proste otvorení a veria vede, veria faktom, ale mimo takúto moju bublinu je stále mnoho ľudí, ktorí si proste osvoja nejaký mýtus a šíria ho ďalej. A našou úlohou nie je tých ľudí presviečať, ale povedať im, že ako to je a už ten človek, či si to osvojí alebo nie, tak to už je na ňom, ale toto nám dáva veľký zmysel, že presne aj tie mýty nejako vyvracať. Ak by si mala vypichnúť jeden jediný mýtus,
ktorý je asi najčastejší, ktorý by to bol? Keď spomínam tých vlkov, tak koluje veľmi často aj v tej slovenskej verejnosti, že vlk je proste nebezpečný pre človeka, že ak stretneš vlka, že ten vlk ťa môže napadnúť a podobne. Vlk je veľmi plaché zviera a to správanie tých vlkov, ktoré sú v Karpatoch, u nás v Európe, je trošku iné ako správanie vlkov napríklad niekde v Severnej Amerike. Aj tie svorky sú oveľa menšie. A ja aj tak často hovorím, že ten mýtus, že vlk proste zabije niekoho, že keď ťa stretne v lese, tak to nie je pravda, že máme historicky u nás takú zmienku, že vlk zabil babičku červenej čiapočky, ale vieme, že to je rozprávka, že vlk vás môže vidieť v tej prírode, vy si ho vôbec ani nevšimnete a on vás môže pozorovať, ale vlk je veľmi proste pláchy a kto stretne vlka v lese, tak naozaj má veľké šťastie, že tá príroda mu to dopraje. Takže to je taký možno mýtus, že keď stretnem vlka, tak hneď ma napadne ako nejaký divoký pes. To proste nie je pravda. Takéto prípady u nás vôbec nemáme zaznamenané. Ak by sa chceli naši poslucháči dozvedieť niečo viac o ochrane prírody alebo o práci neziskovej organizácie EVIS, čo by si im odporúčila? Ja by som odporúčila určite knihy, ktoré vydali aj slovenskí autori. Spomenula by som Erika Baláža, ktorý v posledných rokoch vydal niekoľko veľmi kvalitných kníh. Spomeniem jednu, Smrť stromu. Tá kniha vlastne rozpráva takým jednoduchým popularizačným štýlom to, aké je dôležité, aby sme v našich lesoch mali aj stromy, ktoré už podľa nášho ľudského oka už sú mŕtve a už zomreli a už nič z nich nie je, tak aby tie stromy, to mŕtve drevo v lese ostalo, lebo poskytuje úžasný životný priestor pre ďalšie druhy, či už živočíchov, húb alebo aj rastlín. Takže táto kniha je taká z tej slovenskej literatúry za mňa veľmi kvalitná. Ak chcú ľudia pochopiť, že prečo je dôležité mŕtve drevo v lese. A z tej svetovej by som spomenula knihu V korunách stromov. Je to román od Richarda Paversa. Získal aj niekoľko ocenení v zahraničí. Je to celkom hrubá kniha, má asi cez 300 strán, ale je to román, ktorý dokážete čítať po kúskoch, že úplne ho asi nezhltnete za jeden večer, ale že vždy, keď sa k tej knihe budete vrácať, tak vás veľmi rýchlo vťahne do príbehu. Je to román o takom poslednom chránenom území v Amerike a rozpráva tam príbeh jednej rodiny a jednej sprievodkyne, ktorá v tomto chránenom území sprevádza a je to román z budúcnosti, čiže čo sa stane o niekoľko desiatok rokov, ak pôjdeme tým životným štýlom na našej planéte tak, ako ideme teraz. Po prečítaní tej knihy ja som mala vlastne taký pocit, že potrebujeme určite v tej práci pokračovať v tej ochrane prírody a že čo sa naozaj môže stať, ak pôjdeme týmto takým štýlom drancovania. Tá kniha popisuje to, že my sme odkazaní na prírodu, sme odkazaní na lesy, na vodu v krajine, na ten kyslík, ktorý produkujú tie naše lesy vo svete. A je to možno miestami až trochu také depresívne, ale dokáže vtiahnuť toho čitateľa do toho, že ako to môže vyzerať na našej planete, ak sa nespamätáme, ak neuberieme ten plyn a naozaj si začneme vážiť tie lesy, ktoré sú okolo nás. Za mňa aj táto kniha, no a potom taká popularizačná, ak chcú ľudia pochopiť viac dôležitosť ochrany prírody, tak sú knihy od Petra Vohenbela, nemeckého lesníka a autora, ktorý napísal sériu niekoľkých popularizačných kníh o lese, kde veľmi jednoduchým spôsobom vysvetľuje fungovanie prírody
toho lesného ekosystému. Taká asi jeho najznámejšia kniha je Tajný život stromov, kde on opisuje vlastne územie, ktoré on ako lesník spravoval a že čo sa tam všetko začalo diať, keď on robil nejaké tie manažerské rozhodnutia v tom lese. A ten Peter Vohleber, si dovolím povedať, že na Slovensku, keď vyšli tie knihy v slovenčine, tak pôsobil trošku aj takú revolúciu, že ja som vnímala, že veľmi veľa ľudí z mimo mojej bubliny, ktorí prírodu vnímajú ako takú bežnú súčasť života, ale nejako špeciálne sa tej ochrane prírody nevenujú. Takže tá kniha a tie jeho knihy veľmi veľa ľudí nadchli. Ďakujem veľmi pekne, že si prijala naše pozvanie. Je niečo, čo by si chcela odkázať našim poslucháčom alebo apelovať na nich v rámci prírody? Určite by som ich chcela pozvať do Polonín, aby ak chcú možno prírodu spoznať ale trošku inak, tak ak by mali záujem, môžu nás kontaktovať a absolvovať s nami vzdelávaciu exkurziu do divočiny. Ak by chceli prísť na výlet s rodinou alebo možno aj urobiť si nejaký team building, tak vieme vymyslieť aj taký program v prírode na mieru tým návštevníkom. Taktiež by som chcela vyzvať možno poslucháčov, aby sa zaujímali o ochranu prírody, o tom, čo sa deje, možno sledovali aj ďalšie organizácie mimo EVIS. Častokrát dávame práve v tomto období hromadné pripomienky, ktoré sa týkajú zmeny legislatívy a pomôže každý jeden online podpis, ktorý ľudia vyplňa na internete. Takže aj takýmto spôsobom môžu ľudia prispieť k ochrane prírody na Slovensku a chcela by som aj odkázať ľuďom, aby nezabúdali chodiť do prírody, lebo veľmi veľa ľudí dnes pociťuje tlak, každý toho veľa rieši a tá príroda nám stále poskytuje taký priestor, kde si môžeme oddychnúť, nemusíme tam ísť pozorovať ekosystémy a všetko to odborné, o čom som rozprávala v dnešnom podcaste, ale príroda má na nás úžasný vplyv. Už len 20 minút denne v prírode je vedecky dokázané, že pôsobí blahodárne na naše ľudské telo, spomaľuje sa nám tep, upokojí sa nám dýchanie a podobne, čiže aj fyziologicky, aj psychologicky na nás tá príroda má veľmi pozitívne účinky, takže aby posluchači nezabudali chodiť do prírody. Počúvali ste podcast Vyhorlacké rozhovory, videné a počuté. V dnešnej časti bola naším hosťom Zuzana Burdová. Novú epizódu nájdete na Spotify a na našom YouTube kanáli vždy na konci aktuálneho mesiaca. Moderoval a zostrihal Pavol Sivák a o hudobnú zložku sa postaral Stanislav Snínsky. Je jedno, čo práve robíte. Počúvať sa dá aj bez toho, aby ste počúvali.